Ja vás zdravím, priatelia, za mňou sa nachádza Malý Krivaň a prišiel som sem z veľkého Krivaňa, ktorý je na druhej strane. A teraz idem naspäť po tomto zľadovateľnom teréne cez Pekelník pod Veľký Krivaň a odtiaľ na Chleb, odtiaľ na Poľudňový Grúň, späť na parkovisko Vratná. Fúči tu riadny veter, tak uvidím, či sa to všetko podarí. Už mám za sebou vyše 1000-metrové prevýšenie, pretože z Vratnej som išiel nie lanovkou, ale pešo. A teraz sa idem vrátiť po hrebení naspäť k tam v tej chate, teda v tom stredisku na lanovke. Tam si dám asi kávičku a pokračujem ďalej. Túto trasu som si predložil necielene, normálne ju robím tak, že idem Vratná bez lanovky, hej, hore na Veľký Krivaň, Chleb a tak Poľudňový Grúň. A dneska som si vymyslel, pretože som Veľký Krivaň zmákol o 10:00 už, že čo potom s časom, tak poďme vyskúšať Malý Krivaň. Ešte som tam nebol, docela zaujímavá túrička, v lete to musí byť paráda, ono to je paráda aj v zime, len keby tak nefúkalo, ako teraz fúči. Čiže som si vôbec není istý, že či ma bude vôbec dobre počuť, ale tak uvidíme. Snehu tu niečo je, ale nie veľa. Vedel by som si predstaviť aj viacej. Takže neplánovane som si tú trasu predložil. Sám som zvedavý na konci pri sumarizácii, že o koľko výškových metrov to je viacej a o koľko kilometrov to je viacej. Necháme sa prekvapiť. Už to máte len kúsek a fúči tam riadne. Som rád, že mám mačky, lebo v Mex-Mekoch táto hrebeňovka musí byť brutál. Tá sloboda, to je krása. Ale dám si tento kopček. No nie je to paráda, ľudia. Tie výhľady, dneska to počasie vyšlo tak, že tam máme Malý Krivaň, odkiaľ idem. Tam máme Veľký Krivaň, kde už som bol. A tam ten kopec, tá skala, je veľký rozsutec, ale už tam nie je sneh, takže vystihli sme to na Vianoce, keď tam ešte bolo. Tieto skaly tu musia byť pekné v lete. To musí byť paradička. No. Ja. Takto vyzerá hrebeňovka.
Teraz sa už dole kopčekom ide ľahúčko. Je to špica. Chodníček vedie. Tady to. Potom musím ísť tam na ten kopec a cez tam cez pekelník a za ním je odbočka medzi Veľkým Kriváňom a pekelníkom. Je odbočka k Vratnej lanovke. A ako som spomínal, tam sa trošku zohriem, dám si kávičku a pôjdem ďalej. Akorát premýšľam, že by som si to mohol dať ešte cez tieto koniarky, tento kopček. Potom naspäť na pekelník a odtiaľ k tej chate. Inak normálne cesta ide tuto dole pod koniarkami, ale že by som si dal vrchom. No, to by bol dneska už 1, 2, 3, 4. kopec. No, dáme ho asi. A potom ešte chleb, to je 5. Poludný grúň, 6. Ešte medzi tým sú nejaké. No, skúsime. Čas je dobrý, je 12 hodín. To sa dá všetko ešte stihnúť. Najťažší bol výstup na Vratnú, tam je 1000 metrové prevýšenie, bez lanovky. No a toto už je taká brnkačka. Uvidím tam dole, aký tam bude terén. Zima, zima, priatelia. Tak som naspäť na kopci, kde fučí, mrzne len taký fukot. Je to tu také malé peklo, tak asi preto sa tento kopec volá, že Pekelník. Neviem, to som si teraz vymyslel. Ale celkom sa to v zime na to hodí, lebo už mi aj sopel primrzol. Tak to mrzí. A za mňu tam je malý Tatranský Kriváň. Tu na druhej strane je Veľký Kriváň. Je to inak makačka. Zdolal som aj tie koniarky. Čiže keď to tak zrátam, Veľký Kriváň, Pekelník, Malý Kriváň, koniarky, opäť Pekelník. No, už ich mám 5, ale ešte som neskončil. Ešte pokračujeme ďalej. A ja sa musím dostať tam, kde už vidíte, kde sa činujú veľké, vysoké Tatry. Tak pred nimi je Chleb. A túto po tom hrebení pôjdem až na poludňový Grúň a tadiaľ dole na parkovisko. No a viem, že od chaty
teda od chaty od lanovky, od tej reštaurácie, to bude mať ešte ďalších 10 km. No. A to dáme. Ja v tom nevidím problém. Pozrieme sa, čo máme za sebou už. Kopce som vám vymenoval. A celkovo za sebou 11,5 km. No, to je slušné. No, kúchate, to bude ešte také 2. To bude 12. A potom ešte 10. Dneska sa prekonám asi. Ale to slniečko, ľudia, pozrite sa na to. Nepôjdem som potom moc na kraj, aby som sa nezvalil s týmto snehom dole. Ale pozrite na tú dolinu tam. To je úžasné. To je krása. Takže ak máte doma hmlu, presne to je tá hmla. Tuto je jasno, mali ste ísť na kopce. Uvidíme sa na chate, teda v reštaurácii. Tam si dáme kávičku. Zatiaľ čaute. Priatelia, práve som opustil kopec Chleb a teraz sa presúvam na kopček Hromové. A za ním, ak sa dobre pozriem do mapky, by mal byť ďalší kopček a ten sa volá... V tých okuliároch to nevidím nič. Nejaký južný vrchol Steny. Steny, južný vrchol. A potom bude ešte Steny, severný vrchol. A potom už len poludňový Grúň. A potom zostup dole po tejto hrebeňovke dole na parkovisko. No. Už sa nám začína trošku aj stmievať, ale to nevadí. Časovo sme na tom dobre. Toto je to trošku také závetrie, tak to tak nefučí. Ja idem teraz dole kopčekom, tak to pôjde rýchlejšie. Takže nasledujúci kopec Hromové. Jaj, tu ale fučí na tom Hromovom. Ziba fučí. Za chvíľku budeme mať západ slnka a tu bude zapadať za Chlebom. Možno to po ceste ešte uvidím. Neskutočný vietor. Studený. Huj. Ale ničo by sme nezvládli predsa, nie? Huj. No ale je to makačka, to vám poviem. V tej reštaurácii som si chcel kúpiť kávu, no tak predo mňu, asi 2 ľuďom predo mňu, sa im pokazila kasa. No. Takže nič z kávy. Tak som nestrácal ani čas. Vybral som sa ďalej, lebo tento okruh má 10 km. Takže aby som za nejakého svetla zliezal tieto kopce a cez les už potom môžem ísť aj Štelovku, to mi je jedno. Aj toto by som mohol ísť Štelovku, cestu poznám, ale ten veter a zase to svetlo z tej Čelovky by sa odrážalo z toho snehu a to by bola taká brutalitka malá. Ale to dáme. V pohode. Není sa čoho báť. Teraz prakticky už to mám teraz posledný briežok, a ešte tam bude jeden, taký malý, inak stále dole kopčekom, takže táto strana je pohodová. Kdežto keď som išiel na ten malý krivaň, no tam to bolo aj do kopca, aj z kopca, aj do kopca, z kopca a potom zase to isté naspäť, no. Takže to fakt som zvedavý, že koľko bude mať dneska navyše výškových metrov a kilometrov hlavne. Keď som sa vrátil po chatu, som mal 13 a myslím, že toto tak 10 je dole. Už tam na parkovisko. Uvidíme. Ľudia, nie je to paráda.
Bomba! Zápas slníčka. Joj. A takto, keď človek je, tak sa to aj docela vyhreje. No, ale my ideme ďalej. Tam. Steny, južný kopec. Neviem, či to je vidieť, ale tento sneh tu, to je čistý ľad. Takýto ľad, hej? Je to toto, pozrite sa. O, už to není, ešte jeden pošlem. Super, nie? Tak, mám za sebou 16 km a predo mňou už je len severný vrchol Steny. Alebo Steny, severný vrchol. No. A poludný Gruň. A krásny, ale že krásny výhľad na veľký Rozsutec. Akurát, že je bez snehu. No. Dobre, že som ja tam išiel 23. decembra, keď tam ešte nejaký bol. Za to tuto je snehu dosť. A je to len pár stoviek metrov. Ale nevadí. No tuto je jedno také klesanie. Potom posledný výšlap, taký mierny, na ten severný vrchol. A potom už len dole kopčeky. Ale toto by som bez mačiek nechcel ísť. To vám poviem. S mačkami to je úplne, že bombička. A teraz ma napadlo, vy čo chodíte na turistiky. Za tento rok 2024, ktorá bola pre vás taká najkrajšia, najlepšia túra, ktorú ste spravili. Nechajte mi to v komentoch. A moja, ak by som to zhodnotil, tak mám ich viacero. Samozrejme dnešná, lebo je rozlúčková zo sezónu, lebo už ďalšia v roku 2024 nebude. Slniečko krásne svietilo, počasie ideálne, trochu vetrík, ale to nevadí. Zmakol som, teda zmaknem, ešte 2 mi treba, 10 vrcholov, kilometre vám poviem potom neskôr, koľko to bolo, ale najlepšia túra, ktorú som ja dal, bolo asi pred mesiacom a pol, ešte, no, možno, že viacej, v októbri, tak nejako. Najvyšší kopec Nemecka Zugspitze, kde som po vysokohorskom teréne prešiel 27 km s prevýšením 2400 metrov, aj klesaním, s tým, že na vrchol sa lezie a z vrcholu sa zlieza takisto rakúskou stranou. Je tam Via Ferrata, čiže ferratové pásy som mal zo sebu, ale som ich nepoužil. Až na jeden úsek, ktorý začína hneď z ľadovca, lebo tam je kolmá stena. A keďže sa mi počas tej túry nastali nejaké komplikácie s nohami, nie že krč, ale mi stuhli svaly, normálne, že stuhli, to sa mi stalo prvýkrát v živote a na obidvoch nohách, tuto nad kolenmi. No, myslel som, že to otočím, nakoniec som to dal. No a tak tam som si radšej tie pásy dal, na nejaký úsek asi 30 metrov, inak som to celé liezol bez istenia. V obťažnosti nejaké 3 plus UJA stupnice medzinárodnej. No a celé to trvalo, začal som ju od 2 hodiny ráno, tú trasu, a skončil som o polnoci. Čiže 22 hodín. Bolo to náročné, ale bol to dobrý challenge. A môžem vám povedať, že som stále nenašiel svoj limit. Čož je dobré, lebo si musím nájsť zase nejakú novú výzvu. Už ju asi aj mám,
ale to neprezradím. Na budúci rok nás čaká, verím tomu, že veľa turistických akcií a bol by som rád, keby ste sa aj vy pridali. Nie so mňou, môžete sami, ale pridali na tú turistickú cestu. Je to veľmi prospešné pre vaše zdravie, aj fitko. No kto by to dneska povedal, že dneska dám malý Kriváň, veľký Kriváň, tam bolo to, jak sa to volalo, Konianky, hej, a ešte to, no, jak sa to volalo, no to je jedno, potom chleb a tak ďalej. No, keď sa chce, všetko sa dá. Nemusíte hneď robiť túry ako ja, také, že krkolomne veľké, dajú sa robiť maličké, 10-kilometrové a tak. Časom sa kondička nazbiera a potom sa môžu robiť takéto challenge. Takže za chvíľku už bude aj tma, lebo slnko už za chvíľku zapadne. No a mňa čakajú posledné 2 kopčeky a zviesť dole na parkovisko, ktoré je pri chate Vratná. A potom už domov cupitať. A oslaviť príchod nového roku 2025. Tak nezabudnite. Dajte si predsavzatia a plňte ich. Nenechajte ich rozplynúť len vo vašej hlave. Realizujte ich. Priatelia, slnko už zapadlo za veľký Kriváň. Ja som na steny, severný vrchol. Tam je Rosutec, tam je kopec Stoch, tam sú Tatry a mňa už čaká len poludňový Grúň a zestup dole. Takže sme to hravo zmákli. Ešte uvidíme, aká bude cesta z Grúňu dole, tam je taká klik-klak, klik-klak. V lete to tam je samé blato, tak som zvedavý, či nechám mačky na sebe, alebo nie. Je tam úžasné. Tie kopce vytrčajú z tej hmly. Je tam krása. No a my sa už asi uvidíme až na parkovisku, lebo už bude tma. Aj ten záber z tej kamery nebude už taký zreteľný asi. Zmákli sme to, teda ešte nie som na parkovisku, ale to už bude. Takže moja posledná zastávka je na poludňovom Grúne s výhľadom na Veľký Rosutec, Stoch, stále prebiehajúci západ slnka medzi Veľkým a Malým Kriváňom a ja už teraz idem dole ku chaťa na Grúni a potom už na parkovisko cez les. Táto cestička v lete vie byť dobre šmykľavá. Je to taký cikcak, ale ja si dám skratky teraz, lebo je tu sneh a mám mačky, takže nemusím ísť cikcak. To je veľká výhoda v zime. Ale tí, čo nemajú mačky, by to mali ťažké. Myslím, že aj s mekmi by to bolo ťažké. Posledný západ slnka v tento rok 2024. Treba si ho užiť. Už viacej nebude. A tam je chata, tam je Vratná, Hlanovka.
reštaurácia. Tam som si chcel dať kávičku. No však, ale keď sa im pokazila tá kasa, tak som to vzdal, lebo fakt by som potom už išiel asi za tmy. A dohoj, či to je vôbec spravili. Skrátka to je dobré, to je super. To bude nabehaných kilometrov, výškových metrov, som spokojný. Taký tik-tak dole. Tam je tá chata na Grúni. V lete by som si takúto skratku nedával teda. Ale však môže byť normálne, náhodou si vyklbím nohu a čo potom. Že? Škoda, chcel som si dať na prvý novoročný deň rozsudce, ale sú bez snehu, tak vymyslím niečo iné. Alebo len budem odpočívať po tejto túričke. Ešte uvidím. Fíha, toto asi niekto vyletel s lyžami až tam do lesa.